Predstavte si, že ste na opustenom ostrove a jediná vec, ktorú máte so sebou, je Biblia. Máte kopec času, čiže si tú Bibliu môžete pomaličky čítať. Nikdy ste Bibliu nečítali, nikdy ste neboli v žiadnom cirkevnom zbore, ani ste nemali kontakt s kresťanstvom. A keď tú Bibliu si čítate, tak prichádzate ku evanjeliám a skutkom a Petrovým a Pavlovým listom a tam čítate o cirkvi. Aká by cirkev mala byť, čo je to cirkev a prečo je tu. A zrazu vám Biblia ako keby kreslila obraz o cirkvi. A teraz skúste porozmýšľať, aká je vaša realita vo vašej cirkvi. Či vaša cirkev, kam patríte, je podobná tomu obrazu tej cirkvi z Biblie. Viete s tým žiť? Jeden pastor São Paulo rozpráva, že cirkev mu pripomína tak trošku zoo. Ak ste videli film Madagaskar, tak presne viete, o čom hovorí. V tom filme sú zvieratá z džungle, zvieratá exotické, majestátne a mocné, umiestnené v zoo. A ľudia sa chodia na nich pozerať a obdivujú, aké sú veľké a krásne. A najväčší úspech má lev Alex. O tieto zvieratka je veľmi dobré v tomto zoo postarané. Majú super jedlo, majú svojich opatrovateľov, ktorí naplňajú ich potreby, ale čo je najdôležitejšie, majú priestory, v ktorých žijú, ktoré sú veľmi, veľmi pekné, bezpečné a pohodlné a sú upravené tak, aby čo najviac pripomínali divočinu. Zvieratá sú spokojné, ale je tam jedna zebra, ktorá sa nevie zbaviť pocitu, že nebola stvorená pre zoo, ale že bola stvorená pre divočinu. A tak rozmýšľa o tom, aké by to bolo žiť opäť v divočine. Sníva o tom a rozpráva to svojim priateľom a nakoniec sa im podarí z toho zoo ujsť. A z toho okolností sa ocitnú na ostrove Madagaskar. A zrazu sú v naozajstnej divočine a zistujú, že boli tak zdomestikované v tej zoo, že ani nevedia, ako sa majú správať a žiť v divočine. Ale ako čas plynie, tak začínajú sa v nich obnovovať tie pôvodné inštinkty pre divočinu. Neviem, ako sa cítite vy, ale ja sa niekedy cítim ako tá zebra. A možno aj vy. Možno ste členom zboru, možno, že slúžite a dávate, ale vnútorne cítite, že toto nemôže byť všetko. Že musí byť niečo viac. Ak by som sa vás spýtal na nejaký highlight vášho kresťanského života, možno, že by ste mi začali rozprávať o misijnej ceste niekde po Slovensku alebo mimo Slovenska, ako tam Pán Boh pracoval vo vás, aj skrze vás. A zrazu tie spomienky z tej misijnej cesty vám prinášajú radosť a pripomínajú tú vášeň, ktorú ste v tom čase prežívali. Alebo by ste mi povedali o tom, ako ste svojmu bývalému spolužiakovi, alebo susedovi, alebo niekomu z rodiny rozprávali o tom, čo pre vás znamená Ježiš Kristus. Ako vás zmenilo evanjelium. A ste to rozprávali tomu dotyčnému s vášňou a odvážne a videli ste, že to evanjelium pracuje aj v jeho živote. A keď o tom rozprávate, tak sa vám vracia radosť z týchto spomienok a prichádza opäť tá vášeň. Ale teraz ste možno zaseknutí v tej svojej zoo a cítite, že neboli ste stvorení pre zoo. Je tam bezpečne, je tam pekne, je tam kontrola, ale cítite, že ste boli stvorení pre divočinu. Známy pastor a autor mnohých kníh Francis Chan v jednej zo svojich kníh rozpráva príbeh, ako išiel do Číny navštíviť podzemné cirkvi. Rozprával sa s pastormi tých podzemných cirkví a s ľuďmi a hovorí, že to bol pre ňoho jeden nádherný zážitok. Už nikdy viac nevidel ľudí tak sa modliť, aby ich Pán Boh poslal na nebezpečné miesta. Nevidel takú vášeň pre Božie kráľovstvo. Keď mu rozprávali príbehy o prenasledovaní ich cirkví, tak ich pozbudzoval, povedzte mi ešte viac a viac príbehov. A nakoniec sa ho spýtali, Francis, prečo chceš počuť stále ďalšie a ďalšie príbehy? A on im povedal,
Viete, cirkev u nás, v Amerike a v Európe vyzerá ináč. My sa stretávame raz za týždeň v budove, tak na hodinku a pol, dve, a toto voláme cirkev. A keď im rozprával ďalšie a ďalšie fakty o cirkvi v Európe a v Amerike, začal sa mu smiať. A povedali mu, to je zvláštne. Aj my máme rovnakú Bibliu a čítame ju, ale naše cirkvi sú úplne iné. A prešlo pár rokov a Francis Chan opäť navštívil tieto podzemné cirkvi. Ale tentokrát stretol pastorov, ktorí boli frustrovaní a znechutení a niektorí nahnevaní a hovorili, kde sú tie dobré staré časy, keď sme boli podzemnou cirkvou. Lebo zažívali viac slobody a tak už sa nemuseli tajne stretávať, už si prenajali budovy, alebo keď aj mali vlastné budovy a v tých budovách mali bohoslúžby a začali pozývať ľudí verejne na tieto bohoslúžby. Stali sa viac a viac pohodlnými, chceli viac a viac bezpečia, menej a menej prenasledovania a prestali sa modliť, aby Pán Boh ich posielal na nebezpečné miesta. A tí pastori vnímali, že všetci pomaličky, ale isto spohodlneli a už nechcú ísť na nebezpečné miesta. Už chcú, aby im niekto slúžil, aby mali pohodlie. Čo ak Biblia má pravdu v tom, keď hovorí, že Pán Boh nám dal obrovskú moc pre nás a v nás. A táto jeho Božia moc nás nielen koná a cez nás koná, ale dokáže uskutočniť veci, o ktorých ani nesnívame, za ktoré sa ani nemodlíme, ktorým ani nevieme porozumieť. Máme takúto vieru? Veríme tomu, že toto je možné? Poznáte niekoho, kto naozaj tomuto verí? Alebo sme už tak v našich zoo zdomestikovaní, že toto je pre nás mýtus? Čo ak nestačí, keď sa nakrmíme duchovne jedenkrát do týždňa pre život v divočine? Čo ak nestačí, keď budujeme krajšie, väčšie, pohodlnejšie a bezpečnejšie klietky v našich zoo? Čo ak ich potom renovujeme, aby sa pre náš dobrý pocit viac podobali tej divočine? Čo keby sme radšej budovali ľudí, aby mohli prežiť v divočine? A potom by sme otvorili tie klietky a ľudí by sme vypustili do tej divočiny. Naše zoo sú veľmi pôsobivé, ale cítime, že neboli sme stvorení pre zoo, ale pre život v divočine. Čo keby sme prestali budovať krajšie, väčšie, pohodlnejšie a bezpečnejšie priestory, v ktorých sa nakoniec ľudia schovávajú, a radšej by sme budovali nebojácnych bojovníkov, ktorí by sme vysielali do divočej. A nie je to jednoduché. Naozaj sme boli v našich zoo zdomestikovaní. Ale verím tomu, že to stojí za pokus.